Goliath, this is Stalker 2-1. Stand by for report 1-3. Stalker 2-1, this is Goliath, send your traffic over. Line Whiskey, 4-0 personnel. Line X-Ray, 3 columns of mechanized infantry, break. Line Yankee, 2-0 Bravo, Tango Romeos, 525-639er. Line Zulu, Russian paratroopers. Tak tu vyjdeme von. Mohli by dať nejaké metre rozostupy, lebo ideme dosť pokope. Náhodou nás niekto prekvapí, tak nás šupnú všetkých. Nejaký bezbranný reportér, počúvaj. Počkaj. Aha, roztvor si to, aby sme to videli, že zhruba kde sa máme opäť. Zlož to ako A4 do toho, aby si videl z oboch strán. Lebo zhruba to budeme vedieť, že vidíš? Už nás zaujíma iba tu nič táto nebude, časť. iba tu budú také väčšie kríky a jedna cesta. Jasné, Tu by mal byť troška ďalej ešte jeden prechod na hrádzu, vieš, dole, na vodu. Takže za hrádzu ideme. Nebudú na hrádzi civilisti? Nemali by byť akože, no je tam dedina, ale nemali by tam byť civilisti. Lebo civilisti, keď budú, tak to môže byť aj henty. Áno, ťažko rozoznateľný. Keď nemajú zbraň v ruke, tak... Zbraň v ruke sa rozozná. Máte niekto ďalekohľad alebo niečo? Mám jeden ja, ak by ste chceli a máte niekto lepšie okuliare ako ja. To potom stačí ozvem. Tak Američania hovoria najprv strieľať, potom sa pýtať otázky. Tebe verím. Na skupláky tu také nie. Dobre pani, môžeme vyražiť? Zbijú a potom dačo tak podporovať. A v podstate to môžeme aj ja. Sorry, pohľad. Môže sa. Je to po maďarsky? Co? No neviem, lebo hovoria celý čas. No čo? Dobre tým, ideme. Chlapci, makáme. Lebo celý čas som počul, neviem ani keď som vieš a... Chalani, ideme. Dobre, 2 metrové rozostupy. Ale situácia je iná teraz. Ja nepôjdem, ja kamerujem. Nech ide predo mňa iný. Nech ide niekto iný. Ty pôjdeš s nami ako kamera. Jo. Ešte raz, situácia. Dobre, ty ako s gulometom, Ideme prvý. zmena plánu. Idem prvý. Dávid, budeš kryť hentú časť. Ty budeš s gulometom kryť túto časť, my ostatní sa rýchlo prebehneme na druhú stranu hrádze. Ako nále budeme na druhej strane, budeme vás kryť. Jo. A vy čo ste kryli predtým nás, my budeme kryť vás, prebehnete, dobre? Trocky menej alkoholu. Takže navzájom sa kryjeme. Dobre, chalani, krytie dopredu. Cez kopec či na kopec? Môžeme? Dobre, chalačuj, ideme na druhú stranu a musí to byť prínosné na otvorené. Poď. Krytie, prezúďte sa, poďte. Dobre, pôjdeme pozdĺž. Mali by sme si všímať takúto nejakú húš strom, toto by sme si volať, čo mali všímať. Chlapci, dobre? Počkaj. Toto. Keď budeme tu, sme? dorazíme do tohto bodu. Roman, tu sme. Tu sme niekde. Nie, my sme na Hej, začiatku. Roz hovorí. Toto je ten húvas muž. Čo? Toto je ten húvas muž. Nie. Ale áno, lebo pozri sa naspäť, tam nemáš nič. Lebo keď sa kúpneš, tak tu máš ďalšiu hrádzu okolo, vidíš? Jasné. A tu sa to zužije a to je Aha, až jasné. tam. Lebo zase na druhej strane, že kto vie, aká stará je táto mapa. Roman, 12 hodina dom, je tam niekde na mape. Na 12 by mali byť domy. Tam budeme prechádzať. Takže to bude pravdepodobne to miesto, kde budeme končiť. Dobre? Ja ťažko povedať, že kedy bola táto mapa vytlačená. Že či tu vôbec boli tieto porásty. Nie, uzrieme sa s ďalekohľadom. Dobre? Chalani, situácia takáto. Ako som spomínal, do metra rozostupí, samozrejme, že treba kryť. Treba to pokryť podľa možnosti po celej 360, takže zadný by mal kryť svoj zadok. Tým pádom treba si dávať pozor aj hore na hrádzu, aby nás zádom nikto neprekvapil. A podľa možností nemusíme utekať rýchlejším krokom.
Mohli sme dať jednu presunutú jednotku, ideme to pozrieť traja, ďalekohľadom. S ďalekohľadom a budeme ti hlásiť. Nenabehli sme tam všetci, aby nás nedali zhora. Dobre, potrebujete veliteľa? Sebe. Nevládzem behať. Dobre, chlapci, predsunutý prieskum. Máš? Ideš prvý, 2 metrový rozostup. No. A ohláste sa, Dávid, keď ste na konci, jo? Hradza, jak ide dole, ešte predtým by sme mali ísť potom na druhú stranu. To je celkom tam vzadu. Tam, kde je ten dom. Pečili pohľadzi do rieky, mali sa presunúť dole. Počkajte, brnknite im. Brnknem im. Dávid, nechoďte hore po hrádzi, lebo odkrývate svoj horizont. Sakra, vidno vás od horizontu, choďte dole. Hrádzaj tu o to, aby sme sa presunuli podľa možnosti čo najviac skrytí. Rozumiem, pokračujte. Tá vála, ja to jeden. Vyrýva si to, ne? Má čas. Čakáme. Musím sa postaviť, lebo bolí ma. Hláste situáciu. Priateľ. Rozumiem, potrebujem kontakt na hrádzi jeden človek. Skúste potvrdiť pôvod tohto kontaktu. Môžeme ísť? Čo ten potvorek? Máte ho na dostrel? Náš, dobre. Rozumiem, je to náš. Čakáme na pokyn na presun. Môžeme sa presunúť? Môžeme.